Postavte sa čelne k hornej kladke a chyťte lano tak, aby dlane smerovali k sebe. Jednou nohou môžete mierne predkročiť alebo mať obe vedľa seba. Trup naklonte dopredu približne 10 až 15 stupňov, lakte mierne pred telom a zároveň pri tele. Dlane približne na úrovni ramien. Nadýchnite sa a pomalým pohybom tlačte ruky dole. Keď budete mať v lakťovom klbe 90 stupňov, začnite dlane vytáčať k zemi a lana ťahajme mierne do strán. Pokračujte v pohybe, až kým nebudete mať ruky úplne prepnuté. V najťažšom bode vydýchneme. Pomalým a kontrolovaným pohybom sa vraciame späť do základnej polohy. Cvičenie opakujeme bez prerušenia.